Zdravím dámy a páni, tu na Magrive 101 a áno, ak ste si všimli alebo prečítali podľa názvu, tak si ideme dneska zahrať World of Tanks alebo presnejšie World of Tanks Blitz. Ak počujete nejaké čudné zvuky, tak to len z pozadia. No a rozhodol som sa, že budeme točiť možno novú sériu z tejto hry, neviem, pretože veľa z vás v komunite čo som dal anketu, že či mám skončiť s Brawl Stars sériou, tak áno, dali ste, že mám skončiť, tak som teda sa rozhodol, že to predsa len ukončím, aj z toho dôvodu, že mi vymazali účet. No, som tu hlavne preto, aby sme skúsili nájsť nejakú novú hru, ktorú by sme mohli spolu natáčať, teda čo sa týka komunity, môžete mi aj napísať, či v tom mám potom pokračovať, alebo nie. Môžete mi dať aj do komentárov rady, že aké hry točiť a aký content by ste chceli odo mňa vidieť. No, ďakujem, že sme hitli 40 odoberateľov, blížime sa k tým 50 do konca augusta, čo som povedal, a dúfam, že sa to podarí stihnúť. Tak ideme na to. Takže asi by som išiel normálne len hrať Battle, asi to nebudem nejako obkecávať. Ak sa vám zdá divné, že to mám po česky, tak ja absolútne neviem, to mám už z nastavenia, hej. A už tu nejaký aj tank mám, takže nejakú dobu som to hral za kamerou, ale no. Dal by som také krátke video na začiatok, že keďže som dlho netočil, takže by som chcel sa k videám vrátiť, na budúce by som dal nejaké väčšie video. To by som postupne, že niekedy také 10 minútové, 15 minútové a podobne, keď tie veľké gameplay, ako bol ten Roblox, že 22 minútové. No a ďakujem, že ma sledujete v shortoch. Som videl, že veľa ľudí sa pozerajú na moje shorty a chceli ste normál video, tak som sa teda rozhodol, že vám splním to želanie. Tí v komentároch, čo ste mi písali, nech natočím dlhé video, tak tu na ho máte teda. No ale musím sa teraz sústrediť na hru, lebo ma to nepriatelia šutia. Ježiši. No, schovajú sa za kopcom. Šutia ma, ale aby vyliezli, tak to nie. Ale tento sa nejako verí. Jemine. Ok, padám odtiaľto. Toto nemá cenu. Jemine. Idem naspäť. Nebudem ich prepadať bez základňu, lebo to nemusí dopadnúť dobre. No, už sú tu teammatey, ale no, aj po mne. Ak si myslíte, že mi to nejde s tými tankami, no tak to je len preto, že teraz mi to moc dobre nešlo, ale inokedy mi to ide dobre. Takže ja si idem pozrieť, ako sú na tom ostatní. 2-1. No. Tak toto úprimne nevyzerá moc dobre. Všetci majú tak v polovicu hápok dole. No, 3-1. Tento hráč sa toho moc nebojí, ale akože za chvíľu si zomre tiež ako ostatní. No on je vlastne posledný do killu. No jasné, je posledný. No, prehrali, no. Nevadí, tak nie vždycky prvá hra je tá najlepšia, ale budíš. Nevadí. Do komentárov mi hlavne napíšte, že čo by som mohol skúsiť za nejaké triky alebo lifehacky alebo niečo také v tejto hre. Toto nie je jediná hra, ktorú budem ešte v budúcnosti natáčať. Mám ešte toho veľa na natáčanie. Hlavne sa chcem vrhnúť, že by som točil častejšie videá, ale teraz, keď už končia prázdniny, tak už to nebude také tak často.
No vlastne ani cez prázdniny to nebolo moc často, ale tak či tak sa pokúsim s tým niečo spraviť. A do komentárov mi napíšte, či mám točiť viac s webkamerou alebo bez. Lebo keď točím s webkamerou, tak sa mi vypnú vždy komentáre, ale že ako by sa to páčilo vám, to by ma zaujímalo. Dobre, teraz sa už idem sústrediť na hru. Proti mi, čo mám spraviť? Mám ísť rovno akože proti hráčom, alebo mám len obsadiť základňu, akože. Asi ideme fatiť, ale idem tak opatrne trocha. Idem takto. Vidím tam nejakých tankov už? Hej, už tam sú také vzdialky, idem po nich paliť. Tu na jeden za kopcom, aby mi nešiel po chrbte, ty kuso. Tak sa postaram o toho cruisera. Poď sem, bum. Poškodil som aspoň pás. Dobre. Nevie o mne zatiaľ. Alebo vie o mne. Dokiaľ. Či? Nevie? Neviem. Au. Dobre, už som dostal bombu. Neviem, či po mne idú od chrbta. Ale nie, nevidím tu nikoho. OK, tak sa pakujem asi odtiaľto. Počkaj, sa potrebujem otočiť. Ne, idem k ním do killu. OK, otočka, okamžite otočiť sa. Ne. Otočka. Ne. Za kopec, okamžite za kopec. Je to 1-1 zatiaľ. Idem takto a pôjdem na nich z chrbta. Ja viem, že je to srabácká taktika, ale aspoň ich prekvapím. Je to taký moment prekvapenia, takzvané. Idem takto, neviem, či o mne vedia. Ale zrejme nie. Takto. Idem hore. Patrne. OK, už oni asi vedia, ale to už je jedno. OK, 100 pro mne vedia. Ty kokos. OK, tak ja sa tu zašijem. Ne, som zaseknutý. Tak to sa postaram o neho. Poď sem. Bum. Ne, tak nepostaram. Do killu. No aj po mne. Som to pokašľal. A preto som bol úplne posledný. Mne to nedošlo. Ja som bol posledný, tak preto ma tak sa na mňa nali. No, to som dobre nevychytal, ty kokso. No nevadí, tak... Dvakrát sme to pokašľali, tak do tretice všeho dobrého plus. Len dúfam, že sa mi podarí aspoň to ďalšie kolo dať. Teraz sa idem hrať na istotu. Pôjdem s teammateami a buď obsadíme základňu, alebo proste... Keď už budú mať jeden kill, nie, budem normálne zabíjať, ale keď budem mať jeden kill, tak to budem hrať na istotu. Buď sa skriem, alebo len pôjdem obsadiť ich základňu. To znie ako taktika, to znie ako plán. OK, to by malo ísť. Dobre, tak idem na to. Dobre, idem s tými tam, lebo s nimi mám väčšiu šancu k výhre, keď pôjdeme všetci naraz. Ale zase, keď pôjdeme po jednom, tak to by nás pozabíjali. Takže idem na istotu. Už ich tam vidím, tak dobre. Idem z diaľky po nich páliť. OK, zasiahol som cruisera. Tu je M5 a 1 Stewart, tak toho dám. Ne, ten sa skováva, ten nejde. Oni sú všetci za vlakmi. Oni sa tam skovávajú do keľu. Tak sa nepriblížiť, ale je to 0-0 zatiaľ. Keď budú mať 2 alebo 1 kill, tak... No už majú 1 kill a je to 1-0. Tak ja pôjdem na cruisera, ten má málo. Tento cruiser. Yes! Je to 2-1 teraz. Teraz máme ešte šancu, teraz neustupujem. Akože obsadíme základnú tak či tak, ale ja som to myslel, že nebudem vôbec fajtiť. Vieš, je rozbitá. No, tak toto nevyzerá dobre.
A dobre, tak je to 3-1. Takže už len týchto dvoch. D2 je dole za chvíľu. No bám, easy. Tak ešte takto. Takto máme vyhraté. Takto nebolo také ťažké. Títo sú slabí. Mne boli každý po svojom si šli a takto aj dopadlo. Hehehe. Din. Ale je to 5-2 akože. Dobre na nás šli akože. 5-2, to musím uznať, že je dobré. Dobre, poškodenie som dal celkom. Tak jak som roval, dotrti sa všeho dobrého, no. Už natrčame 10 minút, tak potom, keď bude 15, tak dáme ešte jeden fight a to bude koniec. Ja viem, že to bolo krátke video, ale keďže tieto bitky trvajú trocha dlhšie než v Bravle alebo v iných bitkách, tak je to trocha obťažné. Že každá bitka má asi tak minútu. Možno 2, možno 3. Nevadí. No tak 7 minút. No jasné, to ani nečudujem, že mi to tak dlho trvá. Keď je 7 minút limit, tak to je jasné. Ale chápete, bitka s tankami, podobne je to určite vo World of Warships, či jak sa to volalo. Neviem. Ja viem, že ja moc nepoznám tieto hry. Akože poznám ich, ale nie, že by som ich hral. Toto je Blitz, to je neplatená verzia, takže ja som nikdy nemal tú platenú. Ani na... proste som to nikdy neskúšal. Ani nechcem... No, poradím vám, nedávajte moc peniaze do hier, lebo takto to dopadne. Akože kúpte si predplatné, ale že si tam kúpujete nejaké oferky v shopoch, tak to nie, to vám neradím. Úprimne sa mi to moc nezdá, takéto kupovanie a také, že ja na to nesom. By možno, hej, ale ja na to nesom. Akože mám potom väčší budget, mám tam viac tankov, ale k čomu vám to je? Keď máte len tanky vo videohre. Tak na to moc nemíňate peniazy. Keď si akože kúpite už tú hru, ktorá je za peniaze, tak to pochopím, ale nie, že si tomu dokupujete nejaké veci. Ojoj, nesústredil som sa na to a ok, jednou som poškodil, ale potrebujem sa hlavne odtiaľ dostať, takže vybiem mierenie, tu je 2-2, to som si nevšimol, ok, idem vsadiť základňu, kde je vlajka? Ja som ho obišiel, tak idem sa otočiť, ešte mám 5 minút, do keľu, no tak toto bude trocha dlhšie video, než som čakal, no. Ale zatiaľ sa ma nevšímajú, ja tu zdrhám, takže pohoda. A vlajka by mala byť tu niekde, či? Hľú. Nejak som sa stratil. Tu je. Aha. Potom ma v komentároch prosím zase nevyhejtujte, že to neviem hrať alebo tak. To je 2-4. A do keľu, takže ja som posledný. Tak to je v keľi. To je v úplnej keľi, ty kokso. V úplnom keľi to je. Ja to nechcem riskovať. No sú ešte traja. Musí ma všimnúť, ja padám odtiaľto. Oni idú všetci traja na mňa. Haló? Tak toto nedám, to nemám šancu. Ty kokso. Dobre, jednoho som zasiahol. Poď. Ne. Toto. Ja sa nemôžem hýbať. Ajaj. Ne, prosím, nenište ma. Dobre, jeden je dole. Poď, prosím. Ne, škoda. Ale toto sa nedalo hrať, to ma nemôžete vedieť, že to neviem. Lebo to, chápete, to boli traja na jednoho, to nejde. To nejde proste. Toto proste bolo nemožné, kebyže
aj kebyže mám najlepší tak na svete, za to by som asi nedal. Bonus? OK. Takže som toto prehral, ale akože 7000, dosť dobre. Dosť dobre, 7000 coinov. Je som silverov, ale to je jedno. Takže, jak chcete, tak dám ešte jednu bitku, ale to je fakt posledná, že toto je fakt koniec. Takže dajte prosím vás like, odber so zvončekom, ak nemáte, prosím vás dosiahnuť tých 50. Tak ma v tomto najlepšie podporíte a potom sa pokúsim spraviť nejaký špeciál na 50 odberateľov možno, neviem. A do komentárov, viete čo? Do komentárov mi napíšte akýkoľvek video, čo mám spraviť. A ten najlajkovanejší komentár, alebo najlajkovanejší komentár, tak to spravím. Hej? Video treba, čo ja viem, nejakú challenge mi dáte, alebo niečo. Neviem, nie je to jedno. Ale najlajkovanejší komentár, ten spravím. To vám sľubujem. Len prosím vás, dajte tých 50. Ale teraz, toto je nahitovaný. Ale tie ostatní sa schovávajú zase za kopcom. Je to 0-0 zatiaľ. 0-0 je v pohode. Takže ja skúsim ich odtiaľto z diaľky šutnúť. Ak ich vôbec z takéto diaľky uvidím, čo asi prdlajs. Tak idem bližšie. No, je to 1-0. To vyzerá nádejne. Takže poď. Fakt mám taký hrozný aim. Som mal trafiť na nejaké kritické miesto, treba semka. Tak. Že som mu poškodil, ale nič moc teda. Nevie o mne. Nevie o mne, že po ňom pálim. Bum. Tak teraz po ňom, ja ho šotnem. Ja nemôžem trafiť. Čo? Tak idem bližšie. 3-1 je to, tak to vyhráme. Pohoda. Pohoda. Pás má rozbitý, teraz sa nepohne. Bum. On palí po mne. Zastiahnem. A nie, nepali po mne, pali po A20. A je dole, už len jeden, tam je. Vidím ho, idem po ňom. O ňo sa postaram ja. Ide na lago. Pás má kritický, ja idem proste po ňom priamo. Ja idem po ňom proste priamo paliť. Bang je po ňom, Lori Warrior je dole. Easy, easy win. A to bolo ľahké, oni... Ja neviem, či to vzdali, alebo čo niektorí, ale tam tí animáci proste boli slabáci. Slabí. No dobre, tak dajte prosím vás like, odber so zvončekom, ak chcete, aby vychádzali nové videá. Niekedy ešte bude nejaké video, možno aj s webkamerou, neviem ešte, nejaké shorty určite budú. Tak užívajte si stredu či útorok, či čo je, no vlastne útorok, tak si užívajte deň a zdar, čus a čau.